Je to rozmer niečoho? Áno. Rozmer píce, hovoril som ti. Malé píce, veľké píce, rozvážna. Nazvíme to rozmer. Keďže je to od väčšieho k menšiemu, že sa zaoberá nejakými nanočasticami a toto bude 0,7 až po rozpetie, v ktorom sa vyskytujú nanočastice, 0,7 až 0,3 mikrónu alebo niečo také. A toto poprosím do uputavky. Ja, môžeš mi to nejako viac tak detailnejšie rozpracovať a pošli mi to mailom lebo, aj s obrázkami, lebo... Po prípade, ak máš 3D tlačiareň, tak tiež poprosím. Ako keby neodvnímal. Ale rozprávaj, jasné.